Nazdar, vítam ťa pri prvom dlhom videu na mojom kanále, kde si budeme predstavovať a ukazovať mnou vyrobené nože. Ako prvý tu máme nôž Junák, ktorý vám príde takto pekne zabalený v obyčajnej krabičke. K nožu je pravda, že certifikát, samolepky a nejaká tá ďakovná kartička s vizitkou. Nôž je vyrobený z 4 mm ocele N690, kalenej na 60 stupňov Rockwella vo vákuu. Na rúčke je použitá zelená G10 OD Green, rovnako aj púzdro z Kidexu v rovnakej farbe. Ako som spomínal, čepel je z N690 s povrchovou úpravou Stonewash. Fazetka je vytiahnutá na diamantoch po zrnitosť 3500, následne zaleštená na koženej doske. Nôž perfektne sedí v ruke, rovnako ako aj pri jemnej práci sa vieme zapreť. Na pätke noža máme kalený hrot, ktorý je výborný na rozbíjanie skla, napríklad na aute núdzové rozbitie skla alebo rozbíjanie tvrdých predmetov. Konštrukcia je na skrutky, čo nám umožňuje ľahký servis, umývanie, čistenie a následne aj servis tu u mňa, kedy nôž stačí poslať a zdarma v záruke je servis, kedy dokážem celý nôž vyčistiť, vybrúsiť na novo spraviť povrch, naskrutkovať a poslať naspäť. Púzdro perfektne cvaká, nôž drží bez akejkoľvek vôle a jedným prstom dokážeme vytlačiť a púzdro vystrelí. Upínanie je pomocou koženej slučky, ktorú mám takto vymyslenú. Jedná sa o 4 mm hovädziu hladenicu na Kidexovom Z-ku, uchytená nitmi a iba na skrutky je to priskrutkované, čiže je to ľahké odmontovať a dať napríklad teklok alebo čo vám vyhovuje. Táto slučka je taká ideálna pre nosenie na opasku, je multifunkčná a tým, že to je odmontovateľné, je to 100-krát lepšie, ako by tam bolo niečo napevno nanitované. Ďakujem za zhliadnutie, vidíme sa v ďalšom videu, nezabudni dať odber, like a komentuj, čo by si chcel vidieť.